Fury! Můžeme teďka s klidem říct, že tohle je tvůj nový start? Narazili jsme tady na velikou celebritu. Mnozí z vás se budou divit, ale vedle mě stojí Sanka Coffee ze známého filmu Kokosy na sněhu. Řekni mi, kolik jsi si řekl peněz, protože taková celebrita, to je neskutečné. Ja som im povedal, že keďže Sanka Coffee potrebuje veľa vajec a dneska máme taký problém na Slovensku s vajcami, že ich je veľmi málo, tak som dostal výplatu vo vajcach. To znamená, že políbiš šťastný vejce a to ti priniesie šťastie, bohatstvo, lásku a hlavne zdravie pre celú africko-jamajskú rodinu a pre tohoto psa, ktorý to vlastne bere za mňa a stal sa zápasníkom. Yes, hele, teďka trošku zvážíme. Tvůj zápas. Trénuješ určitě poctivě, to je jasný. Změnil se nějaký plán tréninku, změnili si trenéři, nebo jedeš si furt tu svojí? Nezmenil som, čo by som povedal, že tých trénerov, ktorých som mal, tak mám stále to isté, čo som mal okolo seba, lebo to je dobrý tým, ktorému verím. Momentálne viacej robím stand-up s Michalom Plesníkom, takže s ním viacej sa možno pripravujem, ako keď som mal MMA s Jankom Hudákom, ale stále chodím aj do Spartakusu, ten istý okruh ľudí, jednoducho sedí mi to tam. Aj v tom poslednom zápase som sa cítil dobre, bolo tam zranenie, ktoré som neovplyvnil, takže som musel ukončiť zápas, ale bol som dobre pripravený, že tomu týmu stále verím a stále som v tých istých šlapách s Attilkom a s Karčím Ríšavým a s týmito chlapcami. Akorát jsem to chtěl zmínit, zmínil si kluky, hned na mě vyskočil Spartacus Fight Gym, takže dá se říct, že Spartacus Fight Gym je tvůj domovský gym momentálně? Určite áno, Spartacus FG, tam vlastne som akože varený pečený, takže to hej. A samozrejme hovorím, Miško je v Trebaticiach, zase v inom gyme, ale hovorím, s tým robím stand-up, nejaké súkromky si dávame, čiže som aj tam, takže takto pendlujem, chodím tam aj tam. Vrátím se k Michalu Plesníkovi. Plno lidí ho nezná, což je vaše chyba, protože to je elitní sportovec a zaslouží si veliký hype. Koukám, že zrovna pod ním trénuješ, to klobouk dolů. Jaký to je, když si dáte sparring trošku tvrdějš? Je to veľmi nepríjemné, pretože Miško, kto ho pozná, tak on má tú prednú z ústupu jednoducho, tam keď nedáš pozor, tak zrazu iba hráš takto z hlavy, keby som na nejaké diskotéke, vieš. Zrazu sa ocitneš. Miško je tvrdý chlap, férový, čo sa mi veľmi páči. A hovorím, že je to, vždy máš strach. Proste, keď si s ním sparingu, tak máš proste strach, pretože ho zbadáš pred sebou 90-kilový chlap, ktorý ide po tebe a robí ti proste zle štípaná. Ale hovorím, že Miško je veľmi dobre, sa týka nejak mentálne nastavený, a tieto veci, že mi sedí proste jak osoba a to sa mi veľmi ľúbi a to cením. A hlavne skromný človek, čo je super. Proto zmínil jsem Míšu Plesníka, protože vím, že to je varior neskutečný. A pokud ty dokážeš se psychicky nastavit, aby si s ním zvládl sparring, bude to pro tebe velká výhoda v zápase? Myslím si, že áno, aj keď vždy sa hovorí, že sa uvidí v zápase, kto sa ako vyspí a môže byť hociako pripravený a vždy je ten deň D na tom zápase. Čiže môže sa stať veľa vecí, ale áno, je to tak. Čím sa kvalitnejšie pripravíš na ten zápas, tak tým sa cítiš menej potom vystresovaný v tom zápase. Čiže ja si myslím, že keď zvládam s podobnými šialencami z Modrej Ústrice u nás tréningy, tak si myslím, že zvládnem aj tento zápas s Tomášom. Napadl mě Braňko Zuzák. Vídáš se s ním, spáruješ s ním? Teraz pomenej, ale už sme zažili spolu aj sparingy, takisto je Braňo veľmi nepríjemný a má tam Monturánu, hej, proste takisto je chlapisko, čiže Braňo takisto maká, jazdí a Braňko takisto dobrý kamarát aj s Miškom, takže to všetko jedna parta. Oni sú takoví registrovaní partneři. To si dobre povedal. Ale jako, vybral si výbornou kombinaci, ale hodně štěstí do zápasu, bratře. Ďakujem pekne. Bratranec teda. Ďakujem. Z levej strany. A chcel by som ešte pozdraviť Modrú Ústricu a chalanov. Do Modrej Ústrice, pán Tackleberry, pán Miško Plesník samozrejme spomenutý a ešte som chcel pozdraviť samozrejme Rada Šebestu a ďalších chalanov, ktorí tvrdo makajú. Takže všetkých pozdravujem chalani a držte palce, see you. A hlavne koukejte na jamajský bobisty. Letos vyhrajou. Ring of Fury poprvé v Brně. Vstupenky zakoupíte v síti Ticket Portal.